Priatelia, vás vítam pri tomto videu, v ktorom si ukážeme opravu modelu kombajnu E517. Jedná sa o model od Autokultu. Nejaké percento vlastne je vadné, ktoré buď pri preprave vznikli nejaké vady, kde sme to zákazníkom vymenili, alebo od výrobcu vlastne už nejaké predefinované nejaké vady, ktoré si najčastejšie ukážeme. Popíšeme v tomto videu, prejdeme nejakým procesom opravy, tie náhradné diely nám výrobca poskytol a vlastne sú to väčšinou tieto dieliky, to znamená, že držaky piestikov, rúra na prepravu obilia, potom schodíky predné, no a takisto piestiky z druhej strany, čo držia lištu. Máme tu ich viacej týchto dielikov, takže ja postupne podľa potreby budem využívať tieto diely. No a dúfam, že toto video sa vám bude páčiť, tak poďme na to. Priatelia, tu máme model, kde ja som si ho už vybral, ako som ukazoval, tu je tá vada laku, no a ideme si ju skúsiť opraviť. Ja na to používam buď takúto pastu. Finálne super, takže túto vadu sme odstránili. Prvá kontrola vo výrobe, v Autokulte, druhá kontrola mojimi kolegami, no a tretia kontrola bola mnou a ešte teraz ďalšie vlastne tým pádom. Dobre, takže lišta, ostatné treba skontrolovať, hlavne tá lišta má to ísť do patiny, ale tú vadu som odstránil. Takže to je v pohode, poďme sa na spodnú časť kolieska. Zadná naprava je rovno, nie je to nič ulomené. Áno, tu bola ešte druhá časť, kde pri preprave sa toto ulomilo tým nárazom. Toto nie je tento prípad, tu je to všetko originál, ak má byť. Takže čo sa týka modelu, ten už nevykazuje žiadne vady. Ja ešte potom doleštím. Z môjho pohľadu je to OK, takže v tomto prípade takto a môže ísť naspäť do krabice. Takže z môjho pohľadu model je v poriadku, vozík je v poriadku, no a čaká ma oprava lišty. Poďme na lištu, máme tu lištu, ktorú aktuálne budeme opravovať. Kryt mechanizmu. Takže keď sa vám stane, že máte poškodenú lištu, tak väčšinou sú to tieto tu drobné časti, ja si ich vyberiem. Najlepší. Takže tu je druhá časť. Poďme si to pozrieť bližšie. To je jeden dielik, ktorý máme, a najčastejšie sa vlastne na konci ulomí táto časť. No a tu je druhý dielik. No a máme tuto tie dve dieliky. No a teraz poďme na tú samotnú lištu. Sú tu dve nity na tejto strane. Oni sú od farby. Takže týmto nožikom vyťahneme jeden nit. Hej. Je to ešte s farbou. A poďme na ďalší. Tu je ten vadný kus, z ktorého použijeme tento kolík. Tento dáme tuna. Pripravený je. No dobre, takže pokračujeme. Sme vo finiši pri oprave druhej lišty, takže máme tu diely, ktorý musíme najprv nasadiť na ten prihrňač. Používame ZAP GO, ktoré u nás nájdete v e-shope, moc sa to u nás nepredáva. Takto. Nechcem používať staré, lebo tie sú trošku zaschnuté. Výhoda tohto lepidla je, že po vysunutí je transparentné, je gelové, takže nič nevidno.
doba schnutia je trošku dlhšia. Každopádne túto časť vložíme do piesnice, vložíme do vlastne týchto záverov. Vložíme pinzetu z tejto časti. A je to trošku taká práca, že musím dávať pozor, aby som niečo neulomil a nestratil. Dobre, takže tento stratil farbu a preto si ešte pomôžem aj ďalšími dielikmi, ktoré máme. Takže priatelia, toto je klasický nit, ktorý tam používam. Ale máme aj lakované nity, to znamená, že v zelenej farbe a tým pádom nebude vidieť. Dobre, takže tuto je vlastne prihrňač, z ktorého odstraním opatrne, ak to pôjde opatrne, na túto časť. Super, podrhlo sa. Rovnako zoberiem si tento nit, ktorý v tomto prípade nainštalujem do tohto. Použijem trochu lepidla. No. To si zatvoríme v nevyschlo. Máme už prípravný kolik, ktorý tam nasadíme. No a z tejto časti musíme vybrať preč to staré, len tu bude, to je táto časť prilepená. A tu sa ukrýva nit, ktorý vlastne vyberieme tiež vonku. Super. Máme, tu je rovnako lakovaný nit, pokúsim sa to vybrať bez újmy, a je to bez újmy. Vadný diel vyhadzujem na kopu. No a poďme operáciu dokončiť. Dúfam, že sa mi to podarí. Robím to dvoma spôsobmi. Teraz som si zvolil spôsob, ktorý nepoužívam. A to, že som vždy nasadzoval prv tam tú stranu, potom túto. Ale viac menej to jedno. Je to OK. No a tie remeničky takto. Hej, krásne. Nasadím. A ja si pomáham ešte takýmto niečím, aby sme riešili schnutie. OK. A samozrejme, že to necháme vytvrdiť. Takže máme z tejto strany nasadené. Môžete vidieť, že je to fakt originál, tak ako to má byť. Ono, to tuhnutie zhruba rátam 6 hodín. V tomto prípade ten ešte model nebudem baliť, len som chcel ukázať, že tam lišta nie je zase až tak ťažký problém, ak sú náhle radné dieliky opraviť. Ide do takého špeciálneho stojana, kde to vytuhne, takže v tejto polohe to necháme vyschnúť a lišta je opravená. To trvalo, aby som to doladil, ale myslím si, že je to fajn. Dobre, otáčať sa to. No a ten kredit je trošku taký labilnejší vždycky pri tom ukončovaní tej opravy, ale ak to vytuhne, tak to bude dokonalo držať. Takže necháme to 5-6 hodín vyschnúť. Máme tu ešte druhý kusok, ktorý si tiež môžeme pozrieť. Ja vidím, že tu je ešte od výrobcu. Tu je náš popis, to znamená, že spraviť lištu. Môžeme vyhodiť. Poďme si pozrieť aj tento model. Poďme si ho otvoriť. Tie dieliky, ktoré sme opravovali z predošlého, tak viac menej vyhadzujeme. Nepotrebujeme ich. Poďme si pozrieť tento druhý model. Druhý poriadok.
opäť operácia krabica, aby nedošlo k poškodeniu obalu, ktorý je celkom pekný. Môžete napísať do komentára, či sa vám tieto obaly na modeli Forsheet páčia. Rovnako skontrolujeme tu certifikát, konkrétne to je číslo 114. Rovnako odložíme krabicu, vrch zložíme, takisto výsek. No a model ideme kontrolovať vozík, takisto 100% stav, nepoškodený, v poriadku. Voilà, lišta rovnako ako predošla na oboch stranách, likvidovaná, zničená, takže ulomené. No, čo sa týka ostatných častí, ramenica, rúra, dekal, v poriadku. Môžeme si ho rovnako tiež odskrutkovať a pozrieme sa na ňo. Takže ďalší model, ktorý je v poriadku. No a čo ale nie je v poriadku, je lišta. Na to skrutko už nepotrebujeme, takisto nepotrebujeme už ani lištiacu pastu, ani skrutkovač. Poďme sa pozrieť zase tak ako predošlom. V prípade budeme používať dieliky náhradné, to znamená, použijeme tento dielik z pravej strany a použijeme z ľavej strany s remenicami dielik, ktorý drží prihrňač a vlastne má v sebe absolvne piestík. Takže to je tento dielik. Máme obe nové diely, staré dieliky v tomto prípade tu ale nemáme. No dobre, takže pokračujeme. Sme vo finiši pri oprave druhej lišty, takže máme tu diely, ktorý musíme najprv nasadiť na ten prihrňač. No, takže priatelia, to je z mojej strany všetko, aj druhá oprava je za nami. No a tým pádom je to koniec. Takže priatelia, videli ste, alebo mali ste možnosť vidieť opravu jednotlivých častí modelu kombajnu Forsheet E507 MDV. No a pre tých z vás, ktorí si ho zakúpili v tej výhodnej cene, tak môžete vidieť, že sme použili originálne náhradné diely. Myslím, že tam je výhodná cena. No a môžete napríklad sa inšpirovať aj týmto našim kombajnom, ktorý je v patinovanej verzii. No a si takto spraviť z neho pracovnú verziu. Nezabudnite aj napríklad na to čelné sklo, ktoré viete, alebo prípadne opotrebovanie násypníka. Myslím, že toto je dokonca od výfuku. Za mňa to sú časti, ktoré si viete spatinovať, alebo prípadne si ho viete nafarbiť do červena. Skúste, možno aj vám sa podarí lepšie ako nám. No a priatelia, to je z mojej strany všetko. Dúfam, že aj toto video sa vám páčilo. Takže ja vám želám ešte pekný zvyšok dňa. A ak máte radi náš YouTube kanál, dáte like, zdieľajte a prípadne napíšte nejaký komentár. Dovidenia, do počutia s modelom s navigátorom.